Ahojte, dnešná hodina bude zameraná na oblasť našej panvy a vedie, môžeme začať. Posadíme sa tak, že položíme kolena dole na podložku, potom spustíme zadok dole na pety, kolena dáme viacej od seba do šírky. Uvedomíme si napriamenie chrbta, tiemeno hlavy sa vyťahuje do výšky. S nádychom zdvihneme ruky, spojíme dlani a dáme dlani pred hrudník. Položíme ruky dole a nasleduj čelo. Opieme čelo dole na podložku. Uvoľnite sa do pozície dieťaťa. Cítite sa príjemne a pohodlne. Na začiatok. Vnímajte dotyky jednotlivých častí tela s vašou podložkou. Dotyk oboch rúk. Kontakt čela s podložkou. Nohy. Vnímajte uzemňovanie nášho tela. Prehlbujte dých. A zotrvajte v pozícii. Podobu niekoľkých nádychov a výdychov. Postupne sa odplavuje všetko napätie z tela. A naše telo sa naplňa pokojom. Ukludňuje sa mysel. Nádych a postupne vystierame chrbát. Položíme dlane pred seba na podložku, kolena na šírku panvy, dlane pod ramena, prsty na rukách, roztiahneme od seba. Spravíme niekoľko mačacích chrbtov, s nádychom pozrieme pred seba, s výdychom postupne gulatíme chrbát. Brada pritiahnutá k hrudníku. Zopakujeme nádych, dopredu, výdych, gulatý chrbát. Hlava medzi ramenami, brada pri hrudníku.
žijeme v rytme dýchu. Zahrejme a rozpohybujeme chrbát. Ešte raz nádych. Pozrieme dopredu. Kúlatý chrbát, výdych. Neutrálna pozícia. Zanožíme teraz pravou nohou dozadu a ľavú nohu od kolena k pete otočíme trochu do strany, položíme pravú petu dole, s nádychom dvíhame a naťahujeme pravú pažu krásne do diaľky, pozeráme sa hore. Aktivujeme stred tela. Ponaťahujeme si celú pravú polovicu nášho tela. Od prstov na nohách až po prsty na pravej ruke. Skúsme zdvihnúť pravú nohu kúsok hore. Aktívny stred tela. Pritiahneme práve koleno. Chytíme si pravú nohu koleno. Dlaňou a otvárame krásne pravú časť pánvy. Niekoľko nádychov, výdychov. A výdych pomaly položíme naspäť koleno aj dlaň. Zanoženie ľavej nohy dozadu. Nádych. Natiahneme ľavú ruku do dielky. Pohľad. Otočíme smerom hore k stropu. Tretiel je aktívny. Obe ramena odťahujeme smerom od uši. Ľavá polovica tela sa príjemne naťahuje. Zdvihneme kúsok ľavú nohu. Držíme rovnováhu. Chytíme si ľavé koleno. Otvárame ľavý bok do strany. A pomaly s výdychom povolíme, uvoľníme. Obe ruky si položíme opäť pod ramena, kolena na šírku bokov. Prsty na rukách roztiahneme od seba, prejdeme na špičky. Nádych, s výdychom dvíhame sedacie kosti, kostrč hore k stropu. Pety klesajú dole k zemi. Hlavu uvoľníme medzi ramenami. A oba ramena odťahujeme od uši. Zotrváme na niekoľko nádychov a výdychov.
niekoľko krokov dopredu, kráčame medzi obe dlane. Dorovná predklon s nádychom, výdych a hlboký predklon. Uvoľníme hornú polovicu tela, trup, páže, hlavu. A váha tela sa mierne presúva dopredu, do prstov na nohách. Uvedomte si, vis tela. Pomaly nádychom prejdeme do pozície hory. Spážime s nádychom, pozrime sa hore do dlani, výdych dlani, do stredu hrudníka. Podsadíme jemne pánvu, pohľad smerujeme dopredu. Spustíme ruky vedľa tela, zopakujeme nádych. S výdychom hlboký predklon. Hlboký predklon, výdych. Zadok spustíme kúsok dole. Pozrieme sa pred seba a prejdeme s nádychom do pozície stoličky. Opäť páže dvíjame do výšky. Pozeráme sa dopredu, aktívny stred tela. Kostrč natiahnutá dole. Zemi. Výdych, hlboký predklon. Rovný predklon, nádych. Položíme dlane dole, zanožíme do zadu. Jedna, druhá noha. Položíme kolena dole. Váhu tela prenesieme dopredu, lakte držíme pri tele a s výdychom sa položíme dole. Brucho, hrudník, čelo. Dlane máme na úrovni hrudníka. Približne tam, kde sú prsia. Lakte držíme pri tele. S nádychom dvíjame hlavu, hrudník. Hore pozrieme sa pred seba. Ramena stiahneme dole, od uši, lopatky klesajú dole k pánve. Pozícia kobry. Výdych, oprieme čelo dole. Môžeme posunúť dlane do začie. Nádych. A s výdychom prejdeme. Na 4. Opäť máme obe špičky dole na podložke. Nádych a výdych, bez hlavou dole. Opäť uvoľníme hlavu medzi ramenami. Ramena odťahujeme do šírky smerom od uši. Pety postupne klesajú dole k zemi. Pánva dvíha hore k stropu. S nádychom teraz pomaly zdvihneme pravú nohu hore do výšky. Pokrčíme pravú nohu v kolene. A peta klesá k ľavej časti panvy. Otvárame pravý bok do priestoru pred seba.
bolet cez pravú pažu do priestoru. Koleno k hrudníku a pritiahneme k pravému lakťu. Ľavý bok ostáva v pozícii, pravý bok mierne klesá dole. Dýchame. Nádych. Výdych. A vrátime nádych pravú nohu hore do výšky. Spravíme krok dopredu. Uložíme pravé chodidlo do stredu medzi dlani. Ľavé koleno položíme na podložku. Obe dlani si teraz položíme z vnútornej strany pravého chodidla. Môžeme o kúsok posunúť pravé chodidlo do pravej strany. Otvárame pravú časť panvy. Položíme pravú dlani na pravé steno. Oblasť hrudníka. Otvárame pred seba do priestoru. Chodidlo ide medzi obe dlane do stredu. Zdvihneme ľavé koleno a nádych, dvíhame ľavú nohu hore. Krásne naťahujeme chrbát pred seba a pridáme zdvihnutie pravej ruky hore. Keď zvládneme, môžeme skúsiť pravou rukou chytiť ľavé chodidlo. Položíme pravú ruku dole. Vystierame ľavú nohu. Otvárame ľavý bok. Ľavú časť panvy. A pridáme zdvihnutie ľavé ruky do pozície pol mesiaca. Otvárame hrudník do priestoru. Tak zvládneme, opäť môžeme skúsiť zozadu chytiť ľavé chodidlo ľavou rukou. Výdych, položíme ľavú ruku dole. Položíme. Zanožíme ľavú nohu. Zanožíme pravú. A pozícia psa, hlavu dole. Ľava noha do výšky. Pomaly otvárame ľavý bok do priestoru. Váhu tela preniesieme do pravého chodidla. A potom k pravému lakťu. Nádych. Výdych. Zdvihneme ľavú nohu hore.
a chodidlo dopredu medzi obe dlane. Práve koleno položíme dole. Obe dlane položíme z vnútornej strany ľavého chodidla, pri palec. Ľavú dlaň si položíme na ľavé steno. Otvárame hrudník a zároveň ľavý bok do priestoru. Ľavé chodidlo naspäť medzi obe dlane. Zdvihneme práve koleno. Hore. Vyhýbame nádych pravú nohu. Naťahujeme, vystierame chrbát do diaľky pred seba. Zdvihneme ľavú ruku. Keď zvládneme, skúsime sa zozadu chytiť. Ľavá ruka. Hop. Práve chodidlo. Položíme ľavú ruku dole. Natiahneme pravú nohu. Otvárame pravú časť panvy. Zdvíhame pravú ruku. Pozícia pol mesiaca. Tak sa nám podarí. Chytíme si pravou rukou. Hop. Práve chodidlo zo zadu. Položíme pravú ruku dole, zanoženie práve nohy dozadu. A pozícia psa, hlavou dole. Zotrvať v pozícii na niekoľko nádychov a výdychov. Vytiahneme sa na špičky, položíme obe kolena dole. Pomaly sa posadíme na zadok. Obe nohy máme pred sebou. Spojíme spolu chodidlá. Pomaly sa nám rozchádzajú kolena a stehná do strán. Dlaňami si vytiahneme lýtka. Môžu to byť členky alebo celé chodidla. Pety sú posunuté smerom dopredu. Uvedomíme si na začiatok vystretie, napriamenie chrbtice. A s výdychom sa pomaly predkláňame. Ideme do tej miery, koľko zvládneme. A sme v pozícii podobu niekoľkých nádychov, výdychov. Thank you.
Nádych, postupný výstierem chrba. Spojíme kolena k sebe. Natiahneme pravú nohu dopredu. Ľavé koleno pritiahneme bližšie k sebe. Otvárame ľavý bok. Pravé koleno klesá dole k podložke. Ľavé chodidlo si oprieme z vnútornej strany stehna. Posunieme petu vyššie k krieslu. Pravé koleno a prsty smerujú hore k stropu. Zdvihneme obe ruky na nádych do výšky. Uvedomte si napriamenie chrbta. Postupne sa pomaly predkláňať s rovným chrbtom. A pomaly klesáme dole. Brucho, hrudník klesá dole. Pravému stehnu. A vystírame pomaly chrbát. Pravú nohu teraz otočíme viacej do strany, otočím sa k vám. Ľavú petu pritiahneme bližšie k sebe. Pravé koleno, prsty smerujú hore. Pravou rukou sa chytíme, napríklad lýtka, keď dočiahneme členok, alebo prsty na nohách, to môžu byť chodidlo. S nádychom dvíhame ľavú ruku hore. A pôjdeme cez úklon. Ukláňame sa pomaly do pravej strany. Opäť koľko zvládneme, koľko nám je to príjemné, tak aby sa nám v tej pozícii pohodlne, voľne dýchalo. Vrátime sa pomaly naspäť, nádych. Výdych. Zopakujeme na druhú stranu. Ľavú nohu vystrieme, natiahneme pred seba. Práve koleno ide bližšie k trupu. Otvárame pravý bok. Koleno klesá dole k zemi. Ľavé chodidlo si oprieme. Pardon, práve chodidlo si oprieme z vnútornej strany ľavého stehna. Zdvihneme ruky s nádychom do výšky. Napriamený chrbát, natiahneme sa dopredu, predklom. A pomaly výdych, brucho, hrudník klesá dole k ľavému stehnu. V pozícii zotrváme minimálne aspoň 5 nádychov, výdychov.
začíname postupne vystierať chrbát. Hlavu nohu natiahneme do strany. Koleno a prsty smerujú hore k stropu. Ľava ruka sa chytíme, lítka alebo členov, môžu to byť prsty na noha, chodidlo. Práva ruka ide hore, nádych. A cez úklon postupne klesáme dole. Poďte do takej miery, aby ste v tej pozícii na tých podobu niekoľkých nádychov a výdychov zotrvali. Postačí len jemný úklon. Koľko vám je to príjemné, koľko vás telo pustí. Nádych. A vrátime sa naspäť. Výdych, spojíme nohy k sebe. Láhneme si dole na chrbát. Predpažíme ruky, mierne zagulatíme chrbát a ukladáme postupne stávec po stavci chrbát dole na podložku. Položíme hlavu, oprieme dole. Prisunieme obe nohy bližšie k sebe, k zadku. Zdvihneme pravú nohu. A vonkajšieho ránu pravého chodidla a členok položíme na ľavé steno. Potom pomaly dvíhame ľavú nohu hore. Dlaňami sa chytíme zo zadu stehna pod kolenom. Priťahujeme ľavé steno bližšie k hrudníku. Predýchame pozíciu. Položíme ľavé chodidlo dole. Teraz položíme úplne pravú nohu krížom cez ľavu. Otočíme mierne ľavé koleno do strany a skúsme si takto pretočiť pravú nohu okolo ľavého lítka. Ruky rozsvažené. Obe lopatky sa nám zakoreňujú do podložky. Zvíjame pravý bok, pretáčame obe nohy do ľavej strany. A dokončíme skrut, takže sa pozrieme smerom doprava za pravou rukou. Obe lopatky zostávajú ležať dole na podložke, takisto ramena. Príjemne sa nám preťahuje dolná časť chrbtice.
Nádych. A ideme náspäť výdych na chrbát. Obe chodidla položíme dole. Ľavé chodidlo členok a vonkajšiu hranu položíme na pravé steno a zdvihneme pravú nohu k sebe. Zozadu sa chytíme dlaňami pod kolenom. Priťahujeme pravé steno k sebe, k hrudníku. Pozícii vydržíme po dobu niekoľkých nádychov, výdychov. Položíme práve chodidlo dole. Ľavá noha ide krížom cez pravú. Obtočíme ľavú nohu zozadu okolo pravého lítka. Ruky sú roztažené. Nádych. A dvíha sa ľavý bok. Obe nohy sa pretáčajú, výdych do pravej strany. A dokončíme výkrut tak, otočíme hlavu opačne do ľavej strany. Lopatky sú ukotvené dole na podložke. A prejdeme výdych postupne na chrbát. Obe nohy máme na podložke. Zdvihneme teraz kolena hore. Pritiahneme bližšie k sebe. Kolena stiahná. Teraz idú do strán, do šírky. A chytíme si napríklad palce na nohách, alebo možno takto. Celé chodidlá z vonkajšej strany. A dvíhame pety a chodidla hore k stropu. Chrbát je položený, na podložke nedvíhame ho hore. Pozícia šťastného dieťaťa. Kolená sú pokrčené a postupne klesajú dole zemi. Ak sa nám podarí, môžeme skúsiť vystierať obe nohy. Pokrčíme nohy, spojíme k sebe a ešte si príjemne premasírujeme chrbát,
o to automasážou, krúžením. A druhá strana. A položíme chodidla dole. Pozícia Shavasana. Ruky sú vedľa tela, dlane otočené hore k stropu, nohy mierne rozkročené, oči zatvorené. Upokojte svoje telo. Nadýchnite sa zhlboka nosom. Vydýchnite cez ústa. Nádych. Uvoľnite všetko napätie s výdychom. Vrátime sa k dýchu nosom. Nádych aj výdych cez nos. Telo sa naplňa pocitom uvoľnenia. Uvoľňujú sa prsty na nohách, celé chodidlá, pety, členky, lýtka, kolena, stehná, boky, oblasť pánvy, trup, ramena, lakte, predlaktia, zápestia, dlane, prsty na rukách. Uvoľňuje sa krk, hlava a oblasť tváre. Celé telo je naraz v príjemnom uvoľnení. Dých je pokojný a prirodzene sa prehlbuje. Pozorujte dých po dobu niekoľkých nádychov a výdychov. Ešte viac prehlbovať pocit uvoľnenia. Začnite vnímať váhu svojho tela a dotyky s podložkou, so zemou. Pohnite prstami na nohách a prstami na rukách. A pomaly sa cez pravý bok pretočíme a posadíme do sedu. Oči otvoríme. Namaste, priatelia.